No tá taká vec, ľudze. Máme pre vás pripravené také, že francúzske divadlo, že intrigy, láska, ľubenie, podvody jedno s druhým. No toto som napríklad ja. Ja dzivku chcem poľúbiť, na sebe nožky preložiť, dajte mi pokoj a na ňu, že iba však dzivče, ja iba tak trošku. Kúkajte, ruky boskáva mladá pani. Ona je spričná, ja spadnem. Zrazu príde manžel, pokúka, že to, co má znamenať, zapnem sebe gombík, popatrím nenormálnym pohľadom. No a tu ďalší dvojoprotagonisti, ona ho zavolá, že poďme poľúbiť, za on na ňu, že ja dzivka tak poľúbim, takú lásku zrobím, že uvidíš. No a tu ďalšia, tota ide zrobiť zdajaké jedy ekrazity pre chlopa. No a tu mu zrazu nakvapka, že raz, dva, tri, že ten chlap bude mŕtvý jak rezeň. Teraz mu dá co poví, nenormálne? Oh my love. No, ani po anglicky, ani po slovensky nezná nič. No a tu ďalší sausage of lovers, že poľubia, pobočkajú, obráciu, parádne, používame, že poľubijú zo zadu, poutoria, tu zrazu ďalší chaos ide, nejaký komisáre, to ten ho schytí za kark, že z tebe dušu vytrašem a zabijem ce ty, smoliar. Komédia o milostnom 28 uholníku, plná rozkoší, vášni, pudov a pokušení. Od 2. marca v divadle Lab. Ta co, widzimy się?